Čaute, vítam novou videa, no a dneska si zahráme Brawl Stars a v dnešnom videu ideme pušovať Broka na 15. rank. Uvidíme, ako nám to pôjde. Dneska začneme knockoutami a uvidíme. Takže toto je prvá hra nášho videa a my môžeme rovno začať. Takže v našom týmu je Mortis a Piper a ja ako za Broka. A proti nám je Mortis, Draco a MZ. Je to 2v1, takže tam je Draco a potom vedľa neho je aj MZ. To není dobrá situácia. Bum, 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 bum. Tak, skúsim to. Tak, 1-0 už prehrávame, ale my ideme druhé kolo a teraz musíme vyrovnať inak. Mínus, no. Je to mínus potom. Tak, dobre. Mortis je dole, tam je MZ. Háže na ňu ultinu. Je to vyrovnané, je to 2v2. Tak. Kde je? Tam je. Tak. Používam ultinu na Draka. No, trošku ubral som mu nejaké a poď. No, teraz je to na našom teammateovi buď výhra a my pokračujeme, alebo prehra a máme mínus. Very good. Máme mínusko a máme tu mínus 3. Tak poďme shutdowny, solička teraz. A v soličkách, možno shutdownách nám to pôjde lepšie, uvidíme. Takže títo idú proti nám. Tak ideme na to. Ničíme si túto čestku. Tam máme Shelly, tak skúsime ju dať. Koľko má, no. Podľa mňa Karl ju dá. Skúsim ju trošku nahitovať. Nevadí. Trošku som ju nahitoval iba. Tak ja sa vyhilujem, nabijem si a prosím, ak ten Karl ide predo mňa. Prosím. Chce tímovať, ale tímuje iba čo? Kto? Bubaci iba tímov, takže ja tímovať nebudem. Poď sem, Karl. Nice, máme 5, teraz Dynamite zabil Griffa. No a idem na to Karla, keď nepríde on za mnou, tak poď. Nice, Karla som dal, nice. Nice, aj Shelly som dal, 3 hráči zostávajú. A jeden z nich som ja. Tak idem hľadať posledných 2. Ešte by som si tu naťažil čestku a nechcem. To je... No, dobre, nevadí druhé miesto, ale máme plusko. Máme plus 6 a máme rank 13, čož sa tiež cení. Rank 13 je inak tiež dobre. Dobre, ideme na ďalšiu hru v shutdownách. 4, 3, 2, 1, tak. Začíname, ideme na to. Skúsime nájsť nejakú čestku a tam máme čestku. Pozerám, či tu niekto niekde. Tam vidím nejakého brawlera, ale neviem, aký je to brawler. Ukáž. Tam je Brock. No a tu je naopak Buzz. Tam je Barley, skúsim ho dať. Skúsime dať Barleyho. Dobre, nevadí, ideme, pokračujeme. Tak nafarmil som trošku poáriko, máme stále rank 13, no a my môžeme sa pustiť do ďalšej hry. A dúfam, že teraz už nám budú letiť pluska. Trošku som odohral 2 hry, 3 hry som odohral a dobre, docela trošku pluska som nazbieral, no ale my pokračujeme v hraní. Tak, títo idú proti námi.
tu si natežíme si tú čestku. Tak dobre, tam vidím Shelly. Videla ma a uteká. Počkajte, ja ju tu nabejtím na čestku. No, znič si ju. No, poď, Rob, znič si ju. No, to je ono. Len by som ja nemohol byť krivý, čo poviete? Tak. Asi nič tuto. Tam sa fajti, to je Lily, teraz dala Mortisáka. Isáka. Dám ho, tak zostáva posledných 5 brawlerov. Už iba 4 zostávajú. A tu bude niekde nejaký brawler, lebo tu vždycky býva veľkolepé finále. GG. Máme plusko, ale plusko. Plus 5. Takže, teraz som odohral hru plus 6 a máme 14. rang, ja idem do lobby plus 25 polárikov, ja som v kľude. A máme tu start dropíček, takže otvoríme si ho. Rare, no nevadí. Tak, máme plusko. Máme plusko a môžeme sa vrhnúť do ďalšej hry. Trošku som si teraz zahral, no ale my pokračujeme vo videjku. Takže ideme hrať. Tam máme čestku, tak ja si ho idem natežiť. Dúfam, že tam žiadny brawler nepríde zatiaľ. Tak, dobre, niekto tu není. Idem ju zničiť, tú čestku. Tam je tiež Brock. Tam. Teraz Frank dal dole draka. Teraz Bull vyfajtil Shellinu. Tam vidím Brocka, ktorý chce samozrejme, že tímovať, lebo je núbačík. Lebo týmujú iba núbaci. Tam som nevidel to, zabudol som už, ak sa volá tam ten brawler, čo sa teraz krúti, lebo zase ako všetci týmujú. Teraz Bull dal Mortis a ten Bull je strašne dobrý, on má najviac killov podľa mňa z celej tejto hry, čo tu hráme teraz. Takže ja to skúsim. Niekoho nevidím. Tam vidím čestku, ale tam je vždycky najviac brawlerov. A tak ja sa idem sem pozrieť do tých veľkých, alebo skúsim sem čítať. A teraz už iba 5 brawlerov zostáva v tejto hre. Už iba 5. Takže tam som videl prebehnúť nejakého brawlera. Neviem, aký to bol, asi Bull. Hej, bol to Bull. A teraz už iba 3 brawlerovia zostávajú. Podľa mňa za chvíľu bude shutdown. No a už je shutdown, idem na to. Podľa mňa ten Bull ma dal, on je strašne silný, ako pozerám, koľko dal kilov a všetko. Tam je ten Bull. Kde je bol? Tu. No. Nevadí, máme plusko. Máme plus 8 a ešte 2 takéto dobré hry a máme to splnené videjko, máme 15. rang na Brockovi. Takže máme tu zase, toto sú naši súperi pre túto hru a uvidíme, ako nám tu pôjde proti ním, lebo sú tam aj niekedy Diamondianci, Goldiaci, Silvery a Bronzy. A niektorí hráči nemajú vôbec rang. Tam vidím Boa. Jasné, že tam pôjde. Kde? Poď. Ty ne, my sme sa zabili navzájom. Plus 3. Tak mám 293 bolárikov, teraz odohral som dobrú hru predtým a teraz, keď dobrú hru dáme, tak máme to splnené. Takže ideme na to. Dúfam, že teraz potrebujem byť aspoň druhý alebo tretí. O to sa teraz budem najviac snažiť, aby to bolo dobre. Takže 9 tam je Bo, tam si teží čestku. Teraz Poco dal to Boa. Teraz nejaký druhý bol dal Naniho. Hej, takže 7 brawlerov zostáva už iba. To je dobré znamenie. Tak ja sa idem niekam pozrieť, či tu nie je niekde nejaký brawler. Tam je Bo, tak idem ho skúsiť vyfajtiť.
On si podľa mňa, neviem, či ma videl, alebo, no ja idem radšej preč od neho, lebo voľovia sú niekedy silní, ale niekedy aj slabí. Takže zostáva posledných 5 brawlerov. Už iba 4. Takže ja sa idem sem pozrieť. 3 brawlerovia zostávajú. Kde? Tam je shutdown. Bull má strašne malo lapičok, skúsim ho dať. Nevadí, ale máme 10. teda 15. Z tohto videa by to bolo všetko a zase u ďalšieho Brawl Stars videjka alebo shortu zatiaľ. Čus.